Ahojte, volám sa Zuzana Slivenská a som zakladateľka projektu Reske. Vítajte u nás. Reske je prvý swap obchod na Slovensku, dávame oblečeniu druhú šancu a našim zákazníčkam umožňujeme obmieniať si svoj šatník ekologicky a ekonomicky výhodne. Sme funkčný model cirkulárnej ekonomiky, nakoľko všetko oblečenie, ktoré nájdete v Reske, pochádza zo skví našich zákazníčiek a funguje to tak, že oblečenie, ktoré už nenosia, prinesú k nám do Reske a na oplátku si vyberú niečo iné pekné, ktoré s láskou nosia ďalej a ktorému poskytnú takto druhý život. Od 1.1.2025 je povinnosť pre obce zabezpečiť triedený zber textilného odpadu a my túto možnosť poskytujeme našim zákazníčkam už teraz a takisto aj obciam, v ktorých sa nachádzame, konkrétne v meste Košice, nakoľko nemusia využívať zberové kontajnery, ale naozaj oblečenie prinesú k nám a na oplátku majú benefit v podobe bodov, ktoré si vedia využiť na iný nákup. Na komunikáciu využívame prevažne sociálne siete, kde každý deň pridávame príbehy s oblečením, ktoré v Reske nájdete a to motivuje ľudí, aby naozaj sem potom prišli aj osobne. Nakoľko e-shop nemáme, nepoužívame, tak naozaj u nás je ten nákupný zážitok priamo osobný. Vďaka Reske pekné oblečenie nekončí v koši a dávame mu možnosť, aby si svoj život žilo ďalej u niekoho iného, v niekoho iného skrini a preto našim takým motom je, že každý má pekné oblečenie, len sa možno nenachádza v správnej skrini.